1200 kilokalórií je množstvo energie, ktoré podľa oficiálnych výživových odporúčaní potrebuje 1 až 3-ročné dieťa. V tomto bode by sme toto video mohli skončiť, ale poďme si teda povedať, čo sa stane, ak dospelá, prípadne ešte trénujúca žena dlhodobo príjma veľmi malé množstvo energie, napríklad spomínaných 1200 kilokalórií, alebo energiu, ktorá leží približne pod úrovňou individuálne nastaveného bazálneho metabolizmu. Deň 1. až 3. vyčerpajú sa zásoby tvojho glykogénu. Glykogen viaže vodu, takže máš pocit, že si zjavne stratila 1 až 3 kg veľmi rýchlo, ale zdanie klame, bola to len voda. Ty sa však cítiš motivovane a ideš ďalej. Deň 4. Zapínajú sa záložné mechanizmy pre príjem energie. A v tomto bode si myslíš, super, konečne sa začína páliť tuk. Ale telo tak ľahko nepreštíš. Paralelne k spaľovaniu tukov sa zapínajú aj záložné mechanizmy, ktoré využívajú aminokyseliny zo svalov. Možno začínaš cítiť hlad a chuť, ale stále ich vieš udržať na úzde. Deň 7. Tvoj pocit hladu paradoxne môže ustúpiť do úzadia, ale stávaš sa náchylnejšia na vyhľadávanie a príjem jedla. To znamená, že aj keď sa naješ, stále máš ten pocit, že by si ešte niečo dala. To je práve ten bod, kde mnoho ľudí skončí s tabuľkou čokolády a dvojitou dávkou hranoliek. Deň 10. Stúpa tvoja únava a podráždenosť. Myšlienky na jedlo sa môžu stať obsesívne. Tvoja hmotnosť možno klesá, ale cítiš, že je to čoraz ťažšie. Deň 14. Počiatočná eufória upadla. Chudneš menej, aj keď máš pocit, že sa snažíš viac. Telo naplno zapína mechanizmy, ktoré sa ťa snažia uchrániť pred stratou energie. Znižuje sa hodnota bazálneho metabolizmu a produkcia tepla. Pocit únavy a podráždenia sa naďalej môže stupňovať a myšlienky na jedlo sa stávajú impulzívne. A vieš, čo je najväčší paradox? Že ak po 2 týždňoch takéhoto trápenia náhodou skončíš s prejedením, tak ešte sama seba obviníš, že si mala slabú vôľu. Tak je len, že ak ťa niekto znova raz bude nahovárať na nejakú extrémnu dietu, spomen si na 3-ročné dieťa.